Vedeli ste, že nie všetky látky v kozmetických produktoch, ktoré nanesiete na pokožku, vám preniknú aj hlbšie do pokožky? Vo všeobecnosti platí, že látky, ktoré majú veľkosť väčšiu ako 500 daltónov, alebo jednoduchšie povedané, že majú molekulovú hmotnosť väčšiu ako 500, vám neprejdú hlbšie do pokožky a teda zostávajú v tej najvrchnejšej časti kože. Väčšina prírodných látok má molekulovú hmotnosť pod 500 a teda vedia krásne preniknúť hlbšie do pokožky a robiť vašu pleť krásnou. Pozor, hmotnosť pod 500 majú aj rôzne alergény, ktoré prenikajú hlbšie do pokožky a tým môžu spôsobiť alergickú reakciu. Napríklad kolagén a elastín majú molekulovú hmotnosť oveľa väčšiu než je 500 a teda nepreniknú hlbšie do pokožky. To isté platí aj o hydrolyzovanom kolagéne a hydrolyzovanom elastíne. Neplatí to však pri rastlinných extraktoch, vitamínoch a iných aktívnych látkach. Naša pokožka sa skladá z 3 častí. Ako prvá tá najvrchnejšia časť je epidermis, teda pokožka, pod ňou je dermis, zamša a do tretice je hypodermis, podkožie. Na obrázku môžete vidieť prvé 2 časti kože, a teda tá najvrchnejšia časť, teda pokožka, a úplne tá na spodu je teda zamša. Do pokožky prenikajú rôzne látky do inej časti kože. Úplne na povrchu pokožky zostávajú opalovacie prípravky, alebo inak nazývané prípravky s SPF ochranou a takisto zvlhčovače ako kyselina hyaluronová s vysokomolekulovou hmotnosťou. Do tej strednej vrstvy kože prenikajú látky, ktoré podporujú hydratáciu v pokožke, ako napríklad glycerín, ale takisto aj exfoliátory ako kyseliny AHA a BHA. Do tej najspodnejšej časti prenikajú látky, ktoré sú určené na zosvetlenie pleti alebo proti starnutiu, ako napríklad vitamín A, ale takisto aj antioxidanty, ako napríklad vitamín C. To, že rôzne látky prenikajú do inej časti pokožky, nie je vôbec zlé, pretože my potrebujeme dodať výživu a hydratovať každú časť našej pokožky. Takže ako vidíte, naozaj nie všetky látky z produktu, ktoré nanesiete na pokožku, vám preniknú aj hlboko do pokožky.